كمان كم يوم رايح Dobre. Srdečne pozdravujem z Prešovskej knižnice, Krajská knižnica Pavla Orsáka Vyzeslava v Prešove, kde sme pre vás pripravili súbor prednášok o zelenej knižnici. Čo to je zelená knižnica a prečo chceme robiť zelenú knižnicu? Keď sme sami u nás v našej knižnici nad tým zamýšľali, tak sme si uvedomili jeden fakt, že je to téma, ktorá teraz naozaj mimoriadne rezonuje v spoločnosti a my ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie by sme na to mali patrične zareagovať. A vychádzajúc z toho, že nie sme jediní, ktorí si to myslia, tak sme sa popozerali po okolí, po zahraničných knižniciach, ktoré už s touto témou pracovali a pracovali s ňou nielen teoreticky, ale aj prakticky. Keďže múdry človek sa učí na chybách tých druhých a my chceme byť dobrou a múdrou knižnicou, tak sme sa rozhodli, že naozaj oslovíme mnohé zahraničné knižnice, aby sa s nami podelili o svoje plusy a minusy. Dneska vás srdečne vítam pri vlastne prvej prednáške, kde sa pozrieme na to, ako na zelené knižnice reagujú americké knižnice. Pre mňa osobne sú americké knižnice vždy tie knižnice, ktoré sú ďaleko pred nami a vždy naplňajú moje vizie, ktoré by som chcela, aby sme aj v budúcnosti. Kam v budúcnosti by sme mali kráčať. Takže dneska vám predstavíme túto knihu. Je to kniha, ktorá hovorí o tom, ako a prečo chceme byť zelenou knižnicou a ako sa stať zelenou knižnicou. O chvíľku dám slovo kolegyni, ktorá vám prezentuje celú túto knihu, ktorú sme poctivo naštudovala a pozerala sa na to, že čo sa dá aj v našom prostredí využiť, čo sa nedá. Budete tam počuť možno nejaké veci, ktoré sa vám v prvej chvíli budú zdať, že je to naozaj science fiction, že to u nás predsa není možné. Ale moja skúsenosť je taká, že všetko nás čaká a je dôležité, aby sme na to boli pripravení. Čiže ešte raz srdečne vítam a pozývam vás na dobrodružnú zelenú cestu, ako sa stať zelenou knižnicou. Dobrý deň, takže moje meno je Viera Hurna a ja by som vám rada teda povedala niečo o už spomínanej knižke. Táto kniha je určená tak ako pre nováčikov, tak aj už pre pokročilejších v oblasti ekológie a poskytuje im pomoc v zlepšovaní ekologickosti nielen knižnic teda, ale aj iných administratívnych budov a budov vo všeobecnosti. Autori tejto knihy spolupracovali na ekologizácii existujúcich aj nových pobočiek verejnej knižnice v San Jose v Kalifornii a v tejto knihe zhrnuli svoje nadobudnuté skúsenosti. A v tejto knihe nájdeme od slovníčka pojmov, zoznamov, definícií rôznych odporúčaní, typov, taktiež nejaké vzorové projekty alebo modelové procesy. A odporúčania a typy uvedené v tejto knižke tak sa týkajú od jednotlivcov až po nejaké zložitejšie a rozsiahle architektonické úpravy a tak ďalej. Ale o tom si povieme neskôr. Teraz by som ešte... Sekundičku, len vyriešime technické problémy. Je prepojenie slajdu. Dobre.
Dobre, takže úvod ku knižke som vám už povedala, tak vám teraz poviem teda ešte pár slov o autoroch. Prvou hlavnou autorkou je Sam McBain-Malfordová, ktorá je projektantkou a strategičkou, ktorá už viac ako 20 rokov spolupracuje s knižnicami a inými verejnými inštitúciami. Má skúsenosti v oblasti strategického plánovania rôznych iniciatív, programovania, dizajnu, navrhovania a plánovania rôznych procesov, ktoré týmto inštitúciám a organizáciám umožňujú naplňať ich vízie a ciele. A druhým spoluautorom je Ned Himmel, ktorý zastupuje taký ten knižničný uhol pohľadu, ktorý nedávno odišiel do dôchodku. Pracoval ako asistent riaditeľa verejnej knižnice v San Jose v Kalifornii, ktorú som spomínala. A má za sebou 35 rokov skúseností, počas ktorých pracoval aj v ďalších dvoch vysoko ocenených knižniciach. A teraz pôsobí ako konzultant pre dizajn a správu knižnice. Na nasledujúcom slajde vám ukážem, ako vyzerá vlastne knižnica po rekonštrukcii v San Jose, teda jedna z jej pobočiek. A ďalej by sme si povedali pár slov, že prečo vlastne hovoríme o zelených knižniciach. A je to najmä teda preto, že knižnice ako verejné inštitúcie by mali byť zodpovedné za to, že nebudú prispievať k ničeniu a znečisťovaniu životného prostredia a budú sa snažiť vzdelávať vlastne ľudí v tejto problematike v súvislosti so súčasnou situáciou. A zelená knižnica je teda skvelou príležitosťou, ako vzdelávať občanov a komunitu v okolí v otázkach udržateľnosti a ekologizácie, nakoľko má možnosť s ľuďmi komunikovať. Na začiatok by sme si povedali pár takých zaujímavých faktov, ktoré sa týkajú informačných a komunikačných technológií, keďže knižnice tieto technológie takisto využívajú. Tak napríklad bežný počítač, keď beží celý jeden deň, tak vytvorí takmer 500 kg CO2. Takisto 10 MB vyprodukovaných údajov produkuje 1 až 2 kg CO2 a vyhľadávanie v prehľadávači Google, v závislosti teda od toho, koľko času tým vyhľadávaním strávime, vyprodukuje 1 až 10 gramov emisí CO2, čo sú celkom teda vysoké čísla. No, aby sme sa teda už presunuli k tejto zelenej iniciatíve, tak na začiatku aj v knihe uvádzajú taký modelový proces alebo modelový plán, ktorý je dobre dodržať pri v podstate každom projekte, takisto aj pri tomto zelenom. A ako teda začať? Na začiatok teda je dobre stanoviť si cieľ, teda nejakú hlavnú myšlienku, víziu, za ktorou pôjdeme a následne si položiť 5 takých hlavných otázok. Tieto otázky znejú kto, čo, kedy, kde a prečo, teda týkajúce sa projektu. No a takisto sú potom 4 najdôležitejšie veci, ktoré je potrebné vziať do úvahy. A to sú zapojení jednotlivci, alebo teda skupiny, potom všetky potrebné činnosti a aktivity, vzájomné vzťahy medzi týmito zapojenými ľuďmi a činnosťami a takisto potom časová os a harmonogram programu. V knihe sa teda takisto píše, že keď sa spoja správni ľudia, v správnom čase, na správnom mieste a robia tie správne veci, tak to sa vlastne rovná úspechu. Čiže tohto je potrebné sa pri projekte držať. Teraz si odpovieme vlastne na tých 5 základných otázok, čo sa týka projektu. A teda, kto by mal byť jeho súčasťou? Súčasťou tohto zeleného, alebo teda každého projektu, by mal byť nejaký úzky tým ľudí, a ten by mali tvoriť už nejakí skúsení ľudia, ktorí už majú skúsenosti v rámci plánovania rôznych projektov a iniciatív. Ďalej by samozrejme nemala chýbať nejaká mladá krv, nejakí nadšení energickí ľudia, ktorí tomu dodajú grády. A takisto by je dobré vlastne pozerať sa na ten projekt z každej perspektívy. Čiže by nemal chýbať niekto, kto rozmýšľa strategicky, niekto, kto rozmýšľa logicky, niekto, kto rozmýšľa analyticky. Aby teda vlastne z každého rožka troška. No a takisto je niekedy dobré mať v týme aj človeka, ktorý tak akoby maluje čerta na stenu a vidí aj tie také horšie alebo pesimistické scenáre, pretože vďaka tým jeho vlastne poznámkam alebo pripomienkam vieme, že na čo si máme dávať pozor, čomu sa máme snažiť vyvarovať a tým pádom môžeme mať už dopredu pripravené nejaké záchranné plány. A v ideálnom prípade je dobré v tomto týme nemať viac ako
10 ľudí, teda v tom najúžšom týme, pretože menší počet ľudí sa predsa len ľahšie manažuje. No a je veľmi dobre zapojiť do takejto iniciatívy aj verejnosť, alebo teda komunitu knižničnú, teda návštevníkov knižnice, a prijímať aj od nich nejaké návrhy, prípadne s nimi skúsiť spraviť nejakú debatu, diskusiu, alebo im poskytnúť minimálne nejaké dotazníky, lebo predsa len robíme to pre nich, tak aby mali možnosť aj oni sa k tomu vyjadriť. A potom ako posledný bod je samozrejme veľmi dôležité spojiť sa so zriaďovateľom, či už je to mesto, vúcka alebo kdokoľvek. A najmä s ľuďmi, ktorí majú na starosti projekty, budovy, financovanie a tak ďalej. A samozrejme je dobre nájsť a osloviť aj nejakých partnerov, prípadne nejakých sponzorov alebo iné organizácie alebo iniciatívy, ktoré sa danej problematike venujú, a vlastne snažiť sa získať pomoc a podporu aj od nich. Ďalej, čo sa týka otázky čo, tak tá začína vlastne stanovením cieľu. Nami stanovený cieľ je teda ekologizácia knižnice, a ďalej otázka, čo je potrebné urobiť, aby sme sa dostali tam, kam sa chceme dostať. Takisto sa musíme opýtať sami seba, kde sa vlastne nachádzame teraz a akými činnosťami alebo aktivitami chceme vlastne tú situáciu zmeniť alebo teda dosiahnuť tú ekologizáciu. No a pri tejto otázke je veľmi dôležitá analýza a zbieranie údajov, teda v danej problematike, urobiť si rešerš, snažiť sa o tom dozvedieť čo najviac. A takisto je veľmi dobré predstaviť si taký ideálny proces, že ako by to malo vyzerať za úplne ideálnych podmienok. Pretože ak vlastne vyčleníme také nejaké ideálne činnosti, lebo si myslíme, že ich nezvládneme alebo že sú veľmi časové alebo finančne náročné, tak potom vlastne si už v sebe automaticky tak nejak negujeme tie kreatívne cesty, ktorými by sme ich vedeli dosiahnuť. Takisto je veľmi akože potrebné vytvoriť si nejaký zoznam aktivít, ktoré by mali byť súčasťou tej našej iniciatívy, a snažiť sa týchto aktivít čo najviac držať. Ďalšou veľmi dôležitou otázkou je otázka kedy. A to teda znamená, že kedy musí byť, alebo teda kedy chceme, aby bol náš projekt hotový. Aké faktory ovplyvňujú teda náš harmonogram alebo rozvrh. Tam môže byť napríklad problémom nejaké verejné financovanie, granty alebo súťaže a podobne, čo majú nejaký konkrétny termín. Treba si teda presne stanoviť, čo ten náš časový harmonogram riadi, a určiť si vlastne deadliny pre každú úlohu a podúlohu, aby sme neboli v nejakom časovom strese. A tento časový plán vlastne musí byť v súlade so všetkými tými otázkami, ktoré si pokladáme, čiže všetky tie odpovede a otázky, ktoré riešime, musíme vedieť nejako časovo zladiť, aby sme vedeli, či sa nám tam niečo medzi sebou nebije. No a posledné dve otázky, ktoré by sme si mali položiť, sú kde a prečo. Kde, to je teda celkom jednoduchá odpoveď. A otázka prečo to vlastne robíme. Mali by sme sa zamerať na nejaké rozvíjanie tej našej vízie, cieľov, zámerov, a mali by sme viesť diskusie so všetkými zapojenými stranami. Aby sme si to teda tak v skratke zhrnuli, ako by asi mal vyzerať teda ten modelový proces, ktorý sa v knihe tak toľko opisuje, tak na začiatku máme nápad, teda v našom prípade to, že chceme byť ekologickejší alebo udržateľnejší. Ďalej si nájdeme tých správnych ľudí. Nesmieme zabúdať na brainstorming, to znamená, že porozmýšľame nad vecami, ktoré napríklad nám nevyšli v iných projektoch, a budeme sa ich teda snažiť vyvarovať, aby sme vedeli, že čo sa pokazilo, na čo treba v budúcnosti myslieť. A predstavíme si, v čom vlastne môže projekt zlyhať. Treba vlastne sa zamerať na tie kľúčové prvky a prekážky, ktoré by k tým zlyhaniam mohli viesť. Môžeme sa takisto poučiť z projektov iných organizácií. Môžeme si pozrieť nejaké iné zelené projekty, ktoré skúšali iné inštitúcie, a môžeme sa takisto poučiť na ich úspechoch aj chybách. A ďalej teda je veľmi dôležité neustále komunikovať a diskutovať so všetkými zúčastnenými a zapojenými. Neriadiť sa vždy len nejakými vlastnými predpokladmi. Treba vlastne vnímať všetky predošlé skúsenosti všetkých zapojených a nechať si vždy všetko dôkladne prejsť hlavou. No, to by bolo teda k tomuto modelovému procesu všetko. A teraz by sme sa už presunuli konkrétne k tej zelenej iniciatíve. A spomenuli by sme si na začiatok dva ekologické certifikáty.
Certifikát LEED sa teda spomína aj v našej knihe, keďže knižnica, ktorú rekonštruovali, získala práve tento certifikát. U nás ho má tiež niekoľko budov. Je to vlastne medzinárodne uznávaný certifikačný systém týkajúci sa udržateľnosti a kvality budov. A má 4 stupne ocenenia. Striebornú, zlatú, platinovú a najvyšší stupeň je Certified. Tieto stupne sa vlastne udeľujú podľa počtu získaných bodov v hodnotených oblastiach. Týchto oblastí je 8 a vlastne hodnotí sa pri každej budove integratívny proces, lokalita a doprava, udržateľné miesto výstavby, využitie vody, energia, atmosféra, materiály, použité zdroje, kvalita vnútorného prostredia a inovácia. Čo sa týka napríklad výberu lokality, ktorá sa hodnotí, tak podľa tohto certifikátu by budova mala byť umiestnená v husto osídlenej oblasti, v blízkosti nejakých iných ďalších budov so službami a mala by byť napríklad prístupná verejnou dopravou. Napríklad za toto sa dajú získať body. Ďalej napríklad, čo sa týka úspory energie, tak napríklad za fotovoltaické panely alebo za využívanie obnoviteľnej energie sa získavajú body. Takisto pri ochrane a využívaní vody, tak veľmi vhodné je zachytávanie dažďovej vody a jej používanie na ďalšie účely. Ale to si vlastne povieme ďalej, potom už pri konkrétnych typoch. A na Slovensku je tak najzelenšou administratívnou budovou budova Ein Park Offices v Petržalke. A teda, aby sme neboli iba na západe, tak aj u nás na východe máme jednu takú vysoko udržateľnú budovu a je to nákupné centrum Eperia, ktoré síce nemá certifikát LEED, ale má vlastne britskú verziu tohto certifikátu BREEAM, dokonca BREEAM Excellent a patrí medzi 6 najudržateľnejších nákupných centier a nachádza sa teda priamo u nás v Prešove. No a teraz by som už teda prešla ku konkrétnym typom, ako môžeme zekologizovať našu knižnicu. Tieto typy vlastne sú vhodné aj pre už existujúce budovy, takisto aj pre nové budovy. Čo sa týka tých existujúcich budov, tak je vždy veľmi potrebné poradiť sa s architektmi, pamiatkármi a podobne, že čo je pri tej už konkrétnej budove možné, lebo predsa len pri tých nových budovách je to niekedy jednoduchšie, ale dá sa všetko. No a tieto typy sme si teda rozdelili do rôznych oblastí. Začneme tak nejak všeobecne. A v knižke napríklad odporúčajú, že je veľmi vhodné vypracovať plán správy budov. To znamená, že ak chceme získať teda ten certifikát LEED, tak musíme sa snažiť dodržať tie rôzne požiadavky, ktoré som spomínala. A najdôležitejšie je vytvoriť nejakú politiku alebo postupy s čo najnižším zaťažením životného prostredia, aby sme teda čo najmenej znečisťovali okolie, vzduch a vodu. Čiže vytvoriť si teda taký nejaký plán správy budovy. Ďalej odporúčajú mať integrovanú ochranu proti škodcom, čo znamená, že si zistíme, ktoré sú neškodné alebo prospešné rastliny a hmyz a vyhýbame sa teda takým rastlinám, na ktorých údržbu treba veľa pesticídov, ktoré teda, kde treba teda veľmi likvidovať škodcov. A ďalej je veľmi dôležité je mať nejaký plán spravovania krajiny. To znamená, že si musíme stanoviť nejakú hranicu, že koľko maximálne napríklad škodcov vieme likvidovať. Musíme si takisto stanoviť, že aké rastliny budeme používať, teda budeme vysádzať, napríklad teda také, v ktorých veľmi títo škodci neprezimujú, aby sme tie pesticídy nemuseli toľko používať. A samozrejme najzelenším riešením je snažiť sa urobiť tú našu krajinu a okolie nehostinné voči nežiaducím škodcom, aby sa teda tie pesticídy nemuseli využívať vôbec. Ale to teda samozrejme nie je také jednoduché. A veľmi dôležité je takisto snažiť sa znížiť svetelné znečistenie v našej oblasti. To znamená využívať nejaké vysokoúčinné žiarovky, či už vo vnútornom alebo vonkajšom osvetlení. Veľmi dobré je mať v budovách systém detekcie pohybu, čo znamená, že sa svetlá vlastne zapínajú iba skutočne, keď sa v budove nachádzajú ľudia. A takisto pri stavbe novej budovy je vhodné
stavať nižšie osvetlenie, nie také klasické vysoké stojace lampy, pretože tým jednak minimalizujeme použitý materiál, takisto aj energiu vlastne na ich napájanie. A najdôležitejšie je si vždy premyslieť, že koľko svetla naozaj skutočne potrebujeme aj vo vnútri budovy, aj v našom okolí. Ďalej by sme sa presunuli na typy, ktoré sa týkajú dopravy. Tak také najzákladnejšie. Ak napríklad musíme chodiť do práce autom, tak snažiť sa vždy spojiť viacerí, využívať spolujazdu, snažiť sa nejazdiť tým autom naozaj sám. Samozrejme, lepšie je, keď už teda potrebujeme nejako dochádzať, tak ísť radšej verejnou dopravou, alebo ak to počasie dovolí, tak využívať bicykel, prípadne chodiť pešo, ak na to máme možnosti fyzické. A takisto v knižke odporúčali ako jeden z typov presťahovať sa bližšie k práci, ale to asi funguje skôr teda v tých amerických krajinách, kde je to sťahovanie bežnejšie, alebo teda aj vzdialenosti sú tam jednoznačne väčšie. Alebo takisto odporúčali, že keď už človek musí využívať auto, tak aby si zaobstaral buď hybridné auto alebo motocykel, čo ale teda u nás tiež nie je také jednoduché, najmä z finančnej stránky. A samozrejme, jeden z typov je pracovať z domu. Keď teda naša práca nevyžaduje, aby sme každý deň boli v kancelárii alebo aby sme každý deň dochádzali, tak je vhodnejšie mať home office a teda pracovať z domu. Ďalej, čo sa týka typov z hľadiska prírodných zdrojov, tak je veľmi vhodné mať budovu orientovanú v lokalite tak, aby sa optimalizovalo prirodzené svetlo, prirodzené vetranie, aby bola teda možnosť zberu dažďovej vody, aby sa jednoducho teda využívali prírodné zdroje zo slnka, vetra, dažďa, čo samozrejme pri nových budovách je jednoduchšie riešiť orientáciu budovy, pri už existujúcich budovách to už nie je také jednoduché. Treba samozrejme sa vždy snažiť čo najviac využiť teda denné svetlo. Najvýhodnejšie je mať tú budovu otvorenú voči teda na severnú stranu, na severné svetlo a v teplých mesiacoch ju chrániť pred južným svetlom. A takisto potom v chladných mesiacoch sa snažíme maximalizovať zisk slnečného tepla, teda tepla zo slnečných lúčov. A pri existujúcich budovách toto samozrejme treba riešiť s architektmi, ktorí teda zvážia, či je možno tú budovu nejako otvoriť alebo zatieniť v závislosti od jej orientácie, alebo či to pri tej existujúcej budove už teda možné nie je. Ďalej teda veľmi dobré je zbierať tú dažďovú vodu alebo postaviť teda nejaké jednoduché jazierko alebo mať nejaké súdy, cisterny, kde sa táto voda zbiera alebo teda takisto ju zachytávať odtokom zo strechy a táto voda sa dá potom použiť na zavlažovanie, splachovanie a tak ďalej. A takisto je dobre zamyslieť sa nad takým holistickým dizajnom budov, to znamená napríklad nad zelenými strechami na budovách, pretože väčšina tých klasických striech vytvára taký efekt tropického ostrova, čo znamená, že slnečné lúče sa odrážajú vlastne naspäť do atmosféry a ohrievajú okolitý vzduch. A v tomto teda tá zelená alebo vegetatívna strecha je oveľa lepšia a ekologickejšia. Len musí byť teda samozrejme navrhnutá tak, aby udržala všetku tú váhu, ktorú na sebe má, to znamená všetky rastliny, ktoré tam plánujete pestovať a takisto ľudí, ktorí tam teda sa budú zdržiavať. Ak však nie je možné mať takúto zelenú strechu, tak je dobre teda zvážiť aspoň použitie nejakých ekologických strešných materiálov. Takisto je veľmi dobré vytvoriť v okolí knižnice také zelené miesta, parky a podobne, vysadiť čím viacej stromov, nainštalovať v okolí nejaké solárne konštrukcie a tak ďalej. A čo sa týka teda vysadby stromov, tak napríklad je veľmi dobré ich vysádzať tak, aby v lete poskytovali tieň, teda v tých teplejších mesiacoch a potom v tých chladnejších mesiacoch, keď opadajú, aby cez ne mohlo vlastne prenikať svetlo a tým pádom oteplovať budovu bez toho, aby sme museli používať nejaké dokurovanie a podobne. Ďalej, typy, čo sa týkajú napríklad priestorov, tak odporúča sa napríklad
využiť už nejakú existujúcu stojacú budovu, pretože toto môže byť častokrát oveľa lacnejšie ako nejaká demolizácia a následne úplne nová výstavba. Teda to sa samozrejme týka hlavne teda novej knižnice. No a je veľmi dôležité, aby táto knižnica bola umiestnená v mestskej oblasti. To znamená, aby bola v blízkosti nejakých ďalších služieb, čo u nás teda je bežné, lebo takmer všetky knižnice sa nachádzajú priamo v meste. Napríklad v Amerike je to trošku iné, lebo tam predsa len vzdialenosti sú väčšie a častokrát sú tie knižnice na odľahlejších miestach. Takže toto si myslím, že sa u nás celkom dodržiava. A takisto je veľmi dôležité maximalizovať nejaký otvorený priestor, že je aj pre tých návštevníkov a ľudí lepšie, keď sa tá knižnica nachádza možno na viacerých poschodiach, ako keď je jedno obrovské poschodie, kde je vlastne všetko. Je pre nich lepšie sa vlastne orientujú na tých viacerých poschodiach a takisto z tých viacerých poschodí majú výhľad do komunity a vytvára to takú dominantnejšiu štruktúru a táto budova je taká viditeľnejšia, je takou dominantou v meste. Takisto je veľmi dobré mať vlastne tú budovu nejako rozdelenú. Mnoho knižníc má vlastne nejaké komunitné priestory, ktoré sú otvorené aj po otváracích hodinách knižnice. Tak je vždy vhodné to mať vyriešené tak, aby bolo možné vlastne ovládať využitie energie v tých priestoroch samostatne. Napríklad, aby tie komunitné priestory boli umiestnené viac pri vchode, v blízkosti toaliet a podobne. Aby teda, keď sa knižnica zatvorí, vlastne tam sa vypli svetla, spotrebovalo sa menej elektriky a podobne a fungovalo už naozaj iba toto komunitné centrum. Ďalej, dobrým typom je takisto zdieľanie budovy. Teda s tým cieľom, aby sa maximalizovalo využitie priestoru a minimalizovala sa potreba vlastne využívať dopravu, aby ľudia vlastne v rámci jednej návštevy mohli vybaviť viacej veci a nemuseli za každým cestovať osobitne. Ďalej si môžeme povedať niečo k využívaniu vody. Tak takým nejakým napríklad jednoduchším typom je nainštalovať na kohútiky prevzdušňovače s nízkym prietokom. To sú vlastne zariadenia, ktoré znižujú množstvo vody, ktorá preteká cez kohútik, ale vlastne neznižujú tú silu toku. Čiže ľudia vlastne nepocítia, že tej vody tečie menej, aj keď tomu tak je. Ďalej je veľmi dôležité opraviť všetky možné úniky vody v knižnici. To znamená spraviť aj taký nejaký celkový audit, aby sa zistili všetky prípadné problémy alebo narušenia a podobne a opravili sa. Ďalej, ako som už spomínala, tak takisto je veľmi dobre zbieranie dažďovej vody. Stačí teda naozaj si nainštalovať nejaké sudy alebo cisterny, kde sa táto voda zbiera a potom sa môže používať napríklad na zavlažovanie rastlín alebo na splachovanie a tak ďalej. Odporúčajú sa takisto suché pisoáre, v ktorých nie je teda potrebné splachovanie vodou, ale po každom teda použití sa vlastne povrch pisoára očistí vlastne takým postrekom dezinfekčným a nie je potrebná voda. Tiež sa veľmi odporúča tzv. Systém grey water. To je systém, ktorý vlastne zachytáva vypúšťanú vodu napríklad z umývadiel. Tá potom prejde takým viacnásobným biologickým čistením, aby sa teda dala znova použiť napríklad takisto na splachovanie, zavlažovanie a tak ďalej. A tento systém ale musí byť oddelený od kanalizácie, aby sa zabránilo nejakej kontaminácii. To nie je to úplne jednoduchý systém, ale je naozaj veľmi výhodný. A takisto dobrým odporúčaním je tzv. Xeriscaping. To znamená, že sa pestujú a sadia rastliny, ktoré nevyžadujú tak veľa vody. Snažíme sa eliminovať vlastne také veľké trávnaté plochy a vysádzať napríklad viacej sukulentov alebo celkovo rastlín menej náročných na zavlažovanie. Ďalej by sme sa teda presunuli k typom ohľadom energie a atmosféry. Také úplne jednoduché na začiatok je, aby sme po sebe vypínali svetla a naozaj zapínali ich iba v prípade, že je to naozaj potrebné v miestach, ktoré skutočne nie sú dobre osvetlené a nie nejako automaticky hneď ako prídeme do práce. A teda samozrejme veľmi výhodné sú tie pohybové senzory, ktoré som už spomínala. Teda, že sa tie svetlá zapnú naozaj iba, keď sa v tých priestoroch nachádzajú zamestnanci alebo návštevníci.
Takisto je teda veľmi výhodné, čím viacej používať prírodzené denné svetlo. Čiže naozaj, kým je dostatok svetla, tak nedosvetovať si žiarovkami a podobne. A keď už teda používame svetla, tak používajme aspoň energeticky účinné svietidlá a žiarovky. A takisto by sme si mali dávať pozor na tzv. Fantoma kancelárie, čo vlastne znamená to, že si možno neuvedomujeme, koľko spotrebičov je neustále zapnutých, ktoré sú stále vlastne v elektrike, napríklad v kuchynkách, alebo nabíjačky, počítače, obrazovky a tak ďalej. Že napríklad, keď odchádzame od počítača, tak nestačí len zapnúť nejaký šetrič, ale naozaj by sme mohli tú obrazovku úplne vypnúť, vyťahovať spotrebiče zo zastrčky, takisto nenechávať nabíjačky a tak ďalej. A používa teda najmä prístroje, ktoré majú označenie Energy Star. To sú teda prístroje, ktoré spotrebujú menej energie. Takisto veľmi dôležité je tieniť, alebo teda využívať nejaké tieniace zariadenia, či už vonku alebo vnútri, ktoré nám vlastne v chladnejších mesiacoch umožnia získavať teplo. A tu sa tiež treba napríklad poradiť s architektom, že ako by to bolo možné tieto tienidla nainštalovať, alebo v existujúcich budovách skúsiť to pomocou nejakých markíz alebo takých iných montovaných tieniacich zariadení. Taká drobnosť, ktorú môžeme robiť všetci, napríklad znižovať si jas na monitore, nemusíme mať stále zapnutý najvyšší jas, aby sme videli. Tiež ďalšia drobnosť, chodiť po schodoch, nepoužívať stále výťah, najmä keď robíme iba na nejakom prvom, druhom poschodí, tak ak nám to nohy dovolia, tak chodiť radšej peši. A takisto, čo možno nepovažujeme za tak dôležité, napríklad čistiť mikrovlnnú rúru, vymieňať v nej vzduchový filter. Týmto takisto môžeme prispieť k zlepšovaniu životného prostredia. Napríklad, čo sa potom týka okien, tak je výhodné mať v budove aspoň dvoj- alebo trojskla pre lepšiu izoláciu, aby sme nemuseli toľko dokurovať. A takisto nie je veľmi vhodné používať ohrievače priestoru, lebo za prvé spotrebujú veľmi veľa energie a za druhé zvyšujú riziko požiaru. Takže ak naozaj netreba, tak ich nepoužívať. A takisto, ako sme si hovorili pri tej vode, že je veľmi vhodné urobiť nejaký taký vodný audit, tak takisto je veľmi vhodné urobiť aj energetický audit. Nájsť všetky nejaké netesnosti v budovách, nejaké problémy v izolácii a podobne. A keď už teda sa snažíme tú budovu izolovať, tak využívať vlastne materiály priaznivé pre životné prostredie. Tam na obrázku vlastne vidíte recyklovaný denim, ktorý sa takisto používa ako izolácia do stien. V Amerike napríklad v jednom komunitnom centre si majú zateplenú celú budovu. Myslím, že je to v New Yorku, v Kalifornii. Áno, áno. Že na obrázku je riflovina. To sú vlastne recyklované použité džínsy. Darované. No a takisto je veľmi vhodné snažiť sa vykurovať aj chladiť prirodzene. To znamená pomocou otvárania, zatvárania okien a nie nejakými ventilátormi alebo oteplovačmi. Teda keď nám je veľmi teplo, otvoríme si okno, nepustíme ventilátor. Keď nám je zima, tak si okno zatvoríme. Samozrejme, nevždy to stačí, ale aspoň mať to v hlave. A takisto je v budove mať vhodné, je vhodné mať ovládacie prvky na vykurovanie a chladenie. To znamená, že keď je budova prázdna, aby nebola zbytočne veľmi vykurovaná alebo veľmi ochladzovaná, nad rámec toho teda, čo je potrebné, aby sa chránilo zariadenie a majetok. Hej. Takže tak. A samozrejme je vždy vhodné myslieť na údržbu budovy a teda dodržiavať nejaký sezónny a ročný cyklus oprav a kontrol. A teda tie audity, ktoré som spomínala. Ďalej nejaké tipy, také tiež všeobecnejšie, ktoré sa týkajú udržateľnosti, ktoré možno aj všetci poznáme. A teda to je recyklovať, znova používať, darovať, napríklad posúvať ďalej knižky, ktoré už naša knižnica nechce, tak vždy ich ponúknuť niekomu ďalšiemu. A ďalej snažiť sa napríklad redukovať spotrebu. Takisto veľmi dôležité je digitalizácia, teda snažiť sa prejsť z papierových dokumentov na tie digitálne. Tomu si ešte potom povieme viacej neskôr. Takisto napríklad nakupovať lokálne a teda podporovať miestnu ekonomiku, znižovať emisie, ktoré sú nutné, keď vlastne objednávame niečo z väčšej diaľky
A takisto je vhodné, keď už nakupujeme pre knižnicu, tak nakupovať tak hromadne vo väčšom. Predsa len ušetríme tým náklady na dopravu, takisto sa využije menej obalov, keď objednáme niečo väčšie naraz, ako keď objednávame po drobnostiach. A takisto teda nekupovať hnojivá a pesticídy pre rastliny, to som už spomínala predtým. Snažiť sa teda vysádzať rastliny, ktoré sú vhodné pre tú našu oblasť, aby sme sa teda práve na kupovaniu týchto chemikálií vyhli. No a potom sú tu samozrejme drobnosti, ktoré môžeme robiť všetci, ale keď ich budeme robiť všetci, tak budú mať aj efekt. A to je napríklad namiesto klasických ceruziek používať tie, ktoré majú vymeniteľnú tuhu. Takisto pera používať také, ktoré majú vymeniteľnú náplň. Potom znova využívať papiere, ktoré neobsahujú nejaké dôverné údaje. U nás teda sa tomu hovorí šmiráky. Nevyhadzovať ich hneď, snažiť sa ich použiť z oboch strán. Používať napríklad biologicky rozložiteľnú pásku, napríklad na báze celulózy. Potom v tlačiarniach používať tonery, ktoré obsahujú repasovaný alebo recyklovateľný atrament. Používať znova nabíjateľné batérie, solárne nabíjačky. Takisto môžeme skúsiť zaviesť napríklad takých bicyklových kuriérov v rámci knižnice alebo teda na nejaké medziknižničné dodávky, aby nemuseli chodiť autom. Ďalej, čím môžeme prispieť k ekologizácii, takisto nosiť si obedy, aby sme nemuseli objednávať z reštaurácií, potom vyhadzovať obaly a tak ďalej. Ako som už spomínala, tak aj tá digitalizácia je veľmi dôležitá. A teda používať namiesto papierov nejaké elektronické formuláre. Snažiť sa k tomu viesť aj návštevníkov. Ak napríklad s tým majú problém a potrebujú pomôcť, tak ich nejako navigovať, skúsiť im pomôcť na verejných počítačoch v knižnici, vysvetliť im. A takisto snažiť sa čo najviac informácií uverejňovať na web stránke, tak aby obsahovala naozaj všetky potrebné informácie, aby sme museli čím menej papierov tlačiť. A takisto netlačiť prezenčné listiny pri každej porade, snažiť sa netlačiť dochádzky, ale snažiť sa všetko zdigitalizovať a robiť naozaj v počítači v nejakých zdieľaných adresároch. Potom takisto na knižničných poradách tak nepoužívať klasické flipcharty, ale radšej nejaké smartboardy, aj keď teda to môže byť finančne náročnejšie. A ako som už spomínala, uverejňovať všetky interné informácie na sieti, využívať tie zdieľané siete, adresáre, skupinové kalendáre, plánovače, aby sme teda naozaj znížili tú spotrebu papiera. A keď už teda naozaj ten papier musíme používať, tak používať taký s vysokým percentom recyklovateľného obsahu. Takisto snažiť sa netlačiť nejaké letáky, propagačné materiály. Radšej mať v knižnici nejaké televízne obrazovky, kde budú bežať tieto reklamy a propagačné materiály. A takisto snažiť sa používať vlastne na propagáciu e-mail, posielať skôr nejaké newslettery, informačné buletiny a tak ďalej. A takisto snažiť sa využiť vlastne ten vplyv, ktorý máme ako knižnica na vzdelávanie a informovanie verejnosti. Snažiť sa vlastne ľudí v tejto otázke vzdelávať, možno organizovať nejaké diskusie, prednášky, spojiť sa napríklad s pedagógmi alebo s aktivistami, s iniciatívami a tak ďalej. A takisto môžeme napríklad obmedziť posielanie pošty. Keď neposielame niečo naozaj veľmi dôverné, nejaké veľmi dôverné zmluvy, materiály, tak radšej to poslať e-mailom ako prílohu, než ako tlačiť papier a posielať v obálke. A samozrejme snažiť sa využívať čím menej plastov. A napríklad nepoužívať žiadne plastové tašky. Radšej mať vždy po ruke alebo predávať nejaké látkové tašky alebo sa snažiť ľudí motivovať, aby si nosili teda vlastné látkové tašky. Takisto nepoužívať vlastne balenú vodu. Mať radšej nejaké výdajníky alebo filtračné automaty na vodu v kuchynkách a v miestnostiach pre zamestnancov, aby teda nemuseli používať balenú vodu vo fľašiach. Takisto aj pri káve nepoužívať tie klasické miešatka, ani drevené, ani plastové, radšej obyčajnú lyžičku. A ak máme napríklad v knižnici umývačku riadu, tak naozaj radšej do nej investovať a kúpiť takú nejakú energeticky účinnú výkonnú namiesto nejakej najlacnejšej. To je vlastne ďalší z typov, že nekupovať vždy ten najlacnejší produkt, lebo častokrát
alebo teda takmer už nikdy to nie je ten najlepší. Radšej si naozaj prečítať nejaké recenzie, hodnotenia a radšej do niečoho investovať viacej, nech to vydrží dlhšie a nech to je ekologickejšie, ako kúpiť vždy za každú cenu to najlacnejšie. A teda takisto investovať do nejakej zelenej technológie, to znamená do výrobkov, ktoré neobsahujú arzén, ortuť, PVC. Dávať si potom pozor napríklad na elektronický odpad, že je vždy možné ho recyklovať alebo darovať ďalej, napríklad čo sa týka hardverov počítačových, tak tie je tiež možné posúvať ďalej. A tiež je veľmi vhodné mať v knižnici kompost. Najlepšie je teda taký ten klasický s dažďovkami, ale s tým teda môžu mať zamestnanci častokrát aj problém, že by ho nechceli mať. Ale v tom prípade aspoň taký nejaký malý základný kompost, ale napríklad aj tak v knihe odporúčali, že aj do rastlín je vhodné dať nejakých červov alebo dažďovky, pretože veľmi pomáhajú zlepšovať pôdu a potom rastlinky nám pomáhajú filtrovať vzduch, takže ak to zamestnanci zvládnu, tak napríklad skúsiť aj niečo takéto. No a čo sa teda týka ešte rastlín, tak aj keď sadíme, tak sadíme s rozumom. Naozaj teda tak, aby sme nevysádzali rastlinky, ktoré nie sú vhodné pre naše prostredie a potom museli riešiť nejakých škodcov a ich likvidáciu. Potom myslí teda naozaj na to, koľko tá daná rastlinka potrebuje vody, aby nebola veľmi náročná na zavlažovanie. Ak máme napríklad v okolí nejaké trávnaté plochy, ktoré nám často zarastajú nejakou ďatelinou a tak vidíme, že sa im veľmi nedarí, tak radšej sa vzdajme tej trávy, nechajme tam iba tú ďatelinu a nebudeme musieť ju toľko zavlažovať, toľko sa o ňu starať. Aj tak budeme mať vlastne v okolí zeleň. Takisto, čo sa týka napríklad upratovania v knižnici, tak snažme sa používať vlastne výrobky s netoxickým obsahom. Vyhnime sa takým produktom, ktoré fungujú na báze chlóru, bielidlám a podobne. Aj čo sa týka kancelárskych potrieb, tak vždy si pozerajme zloženie vlastne všetkého, čo kupujeme do knižnice alebo čo teda používame. Či to naozaj neobsahuje nejaké škodlivé toxické látky a tak ďalej. A jedným z typov, ktorý bol uvedený v knižnici, je takisto aj prestať fajčiť. Ale teda to už je na každom z nás, či sa tohto zlozvyku zdáme alebo nie. A na záver ešte teda by som spomenula nejaké typy, čo sa týka inovácie. A to teda napríklad jedným z týchto typov je získanie jedného z certifikátov, ktoré som spomínala. A ďalej napríklad teda spolupracovať s pedagógmi a komunitnými aktivistami, čo sa týka nejakého rozvoja tejto problematike. Môžeme sa pokúsiť organizovať nejaký komunitný program na požičiavanie bicyklov v našom okolí. To už teraz na Slovensku začína viacej fungovať vo viacerých mestách. Takisto napríklad vytvoriť program na požičiavanie rôznych nástrojov aj do domácnosti. Na obrázku vidíme fotku z Goetheho inštitútu, kde funguje tzv. Knižnica veci, čo znamená, že ľudia si tam napríklad môžu požičať niečo, čo im v domácnosti chýba. Aby si nemusela napríklad každá domácnosť zháňať všetky nástroje, vŕtačky a podobné veci, tak si ich môžu požičať práve buď v takejto knižnici veci alebo v takejto nejakej požičovni, ktorá môže fungovať aj v knižnici. Hlavne také nástroje, ktoré potrebujú naozaj raz, dvakrát do roka, tak aby sme znížili tú spotrebu a nakupovanie. Takisto napríklad mať v knižnici zbierku nejakých svetrov alebo diek, ktoré si môžu návštevníci požičať, keď napríklad prídu nedostatočne oblečení a tak ďalej. A takisto môžeme napríklad v knižnici vytvoriť nejakú takú ukážkovú záhradu alebo nejaký miniatúrny miestny ekosystém alebo biotop, aby sme teda ukázali ostatným, ako to môže fungovať. Môže to slúžiť ako teda taká nejaká inšpirácia, že to môže byť aj pekné, aj prospešné. A to bolo teda z týchto typov asi všetko. Tak na záver len toľko to. Za túto prezentáciu.
Dozvedeli sme sa, ako to funguje v americkej knižnice, dozvedeli sme sa, čo všetko môžeme vyskúšať my, čo všetko je možno len taká vzdialená budúcnosť pre nás všetkých. V každom prípade boli to typy, ktoré neviem ako vás, ale mňa mnohé oslovili už niekde v tej chvíli, čiže sa sináme svetlo v kancelárii a začíname využívať viacej denné svetlo. Zároveň vás chcem poprosiť, keď máte nejaké otázky, tak radi vám odpovieme, čo sa týka tejto témy dnešného dňa. Plus budeme pokračovať na budúci týždeň, to je 2. novembra, takisto o 13:30. Budeme mať pre zmenu prezentáciu z Českej republiky, kde nám kolega z Českej republiky zo Strakonickej knižnice bude rozprávať, ako vedie ekoporadňu. Knižnici majú svoju ekoporadňu, kde radia ľuďom z okolia. Práve vlastne môžeme nadviazať na to, čo teraz aj spomínala tu Navierka, že mali by sme spolupracovať s rôznymi odborníkmi a vlastne, ale vidíme, že v jednej malej českej knižnici odrazu majú vlastného odborníka, ktorý naozaj radí ľuďom a radí ľuďom aj v tejto zelenej téme. Ja sa na túto prezentáciu už teraz teším, verím, že aj vy všetci, čiže teraz sa pozrieme, či máme nejaké otázky. Matej Budáček, s digitalizáciou opatrne pozerám, že kniha, z ktorej prezentujete, bola vydaná v roku 2009, dnes už poznatky posúvajú novým smerom, nie vždy je prechod k papierových verzií, k elektronických výhody, vidí dnešnú správu, skladovanie milionov fotiek, videa, mailov na serveroch po celom svete, významne prispieva ako klimatickej kríze. Áno, iste, že súhlasíme. My sme z tejto knihy prezentovali kvôli tomu, že nám bola odporúčaná, my sme sa radili sme sa s viacerými americkými knižnicami, odporúčali nám, že naozaj, že mnohí práve z tejto knihy čerpali. Ale vo všetkom treba mať mieru. Tak ako treba mať mieru s používaním papiera, tak treba mať mieru aj s tou digitalizáciou, aj naozaj s tým fotením, ako naozaj netreba to v ničom preháňať. Súhlasíme. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Pozerám, že... Tak zatiaľ nemáme. Ďakujem všetkým tým pádom za účasť. Keď budete mať ešte nejaké ďalšie otázky, môžete nám napísať aj na našej knižnice. My vám potom radi odpovieme hneď úvodom budúceho týždňa, keď si ešte raz povedete našu prezentáciu, alebo vystanú vám ešte nejaké ďalšie. Áno, ďakujem. Učíme sa z Krajskej knižnice Pavla Rusáka Vidoslava v Prešove. Prajeme ešte krásny deň a o týždeň sa snáď uvidíme opäť. Áno, tešíme, uvidíme sa počuť. Čau. Ivetka, ahoj.